Sme najväčší prevádzkovateľ plynárenskej distribučnej siete v Slovenskej republike. Zabezpečujeme distribúciu zemného plynu všetkým dodávateľom pre viac ako 1,5 milióna odberateľov. V Európe sme druhou najhustejšou plynárenskou sieťou, a to vďaka tomu, že vlastníme a prevádzkujeme viac než 33 000 kilometrov plynovodov. Monitorujeme a dispečersky pre vás riadime plynárenskú distribučnú sieť 24 hodín 7 dní v týždni. Naša poruchová linka je pre vás nepretržite k dispozícii, pretože bezpečnosť je naša priorita. Využívame najmodernejšie technológie a pracovné postupy. Pripájame k plynu pohodlne a rýchlo domácnosti, podnikateľov aj developerské projekty. Zabezpečujeme meranie a odpočty spotreby plynu pre všetkých dodávateľov plynu na Slovensku. Zemný plyn je najdostupnejšie nízkoemisné palivo. Myslíme aj na našu budúcnosť a pripravujeme sa na dekarbonizáciu a implementáciu zelených plynov. Sme pripravení na biometán aj vodík. Sme sieť zelenej budúcnosti. Vydajte sa na túto cestu spolu s nami. SPP Distribúcia.